Ale toto Sebatron. Minulé video se mi nepodarilo z levelívu, tak čo som zmagol. Tak si ideme zahrať ešte raz, protože to bolo zle otočené. Takže teraz pokračujeme. Prečo sa hrám pred vlkami? Ja nechcem. To je trošku... Hej, sem idem. Kamo, what? Počkať? No dobrá. Dobre, už to funguje. Tento level je velice zákerný. Ne, prečo som nešiel ďalej? Jedno. To ideme ďalej. Hej, tuto, kamo to bude troll? Kámo, ja som mal šťastie, že som nešiel na tú stranu. Veľmi troll. Kámo, ja som vedel, že tu niečo bude. Ne, ja som neskočil. Musím preskočiť, takto snak a teraz čo tuto. Aha, dobre. Teraz to preskočíme. Ne! Nechápem, ako som to nepreskočil. Sa to zmizne, dobre. A teraz dole. Teraz takto. Ne! Ja neviem skákať, ja reálne... Ne. Prečo som neskočil? To je... Čo ma otravuje? To je hrozné. Poď, teraz to zamkám, ja to verím. Jo, úplne ma lízlo tam. Čo to je? To je hrozné, kámo. To sa bude hýbať? Kámo, ja som to vedel. To je všetko? To je akože všetko? To bolo ľahké, všetko. Aha, dobre, chápem. Tu bude toto. Výborné. Tu zase niečo bude, nebude. Tak to bude. Ježiši, tak pred koncom. Kámo, to proste, vy si idete, myslíte, že mi zmení a zrazu. Nie, jak to mám skočiť? Jakože, jak logicky sa to dá skočiť. Je niekde tu. Ne, to je v tých miestach, tam na konci. Keď budem si pamätať, kde to je. To je sem. Jo, mám to, dobre. Ďalší level. Dáme ešte 3 levely. Kámo, hneď takto na začiatok mi dáte taký bait. Bum, bum, to sa bude hýbať. What? Čo? To čo? Hej, ja som zabudol. Skočíme, tak, raz. Bait. Tak, teraz tu takto bait. Teraz sa to posunie dopredu, to je kámo. OK, toto je ťažké. Toto bol taký zaujímavý level. Ďalší level, čo je? To je portál. Kámo, to čo bolo? Dobre. Oh my, kámo, to bolo pekne, nastražené. Aspoň, že... Ja som sa netrafil. To dáme ešte 2 levely. Kámo, ja som sa netrafil. Kámo, čo to je? Kámo, napíšte mi do komentára, koľkokrát som akože povedal kámo. Takto. Že to sa to úplne sem a tu bait. Jasné. To bolo hneď jasné, že tu niečo také bude. Si počkáme. Teraz takto urobím bac. Teraz bude sem. Jo, teraz niečo. Nie, dobré. Podľa mňa som nemal spravil tú platformu, by si niečo stalo. Aha, dobré. Počkaj, tu je otvor. Jasné. Super. Skočíme. Tak, posunie. Ja, dobre, sme tu. Čo? Ty kokos. OK, toto je zaujímavé. Ne, skočej. Dobre. Dobre. Tak. To. Tak, teraz to niečo nebejti. Dobre. OK, dáme ešte posledný level. To je pre mňa. Tam je fakt reklama na Roblox. Kámo, oni zobrali. Kámo, to je Roblox. Oni zobrali proste z Roblox tú hru a proste kámo, oni to dali na one. Hej, to je pekné. To je pekný bait, kámo. To je velice, kámo, bait. To je mega bait. OK. Hrám, že sa budú dieť zaujímavé veci. Kámo, ne, prosím. Tam na konci zase
niečo bude. Čo už sa stalo? Jasné, však jasné, to bude tam. Dobre, už som sa bál. Dobre, dáme posledný level. Posledný level dáme. Tak. Dáme posledný level a teraz... Nie! To čo? No je toto sem. Zapíme. Tak nič. Tam máte tak bait level. Ideme sem. Ideme sem. A tam neverím. Dobre. Tak čau. Uvidíme sa u ďalšieho videa.